Vítajte na mojom kanáli. Toto bude video o mojich top favorite produktoch od skincareu, vlasov, po bodycare alebo také ostatné. Takže začneme skincareom, lebo toho je najviac. Pred tým skincareom, keď si robíte skincare, nemali by vám ísť vlasy do tváre, takže je dobré mať nejakú čelenku alebo nejaké sponky. Prvý obľúbený produkt je tento čistiaci Anua gel. Ja už tam nemám nic, lebo už som ju minul, ale mám objednaný ďalší. Vlastne keď si čistíte s tým nejakým olejovým gelom alebo čistiacím produktom, tak on vám ten olej z tváre dáva preč, takže potom keď si to vyčistíte, tak máte úplne takú hebkú pleť. A tento je jeden z nich, teda od značky Anua. A čistím si to väčšinou večer a ráno. Nemusíte mať od značky Anua, stačí úplne iba nejaký proste olejový čistiaci gel alebo niečo tak. Ja som si teraz kúpila tento od Balei, stál 3 € a neviem, či bude dobrý, ale všetci ho chvália. Ale keď si umývate ešte tvár tým olejovým čistiacím gelom, tak by ste si to ešte mali nejak zapracovať. Takže ja si umývam tvár so studenou vodou a ešte potom, lebo tu vy máte potom tú pleť takú úplne že hebku a ja si tam potom ešte dávam tento Milky Toner od Biomi. Strašne dobrý, má to takéto otváranie a vlastne vy si to má takýto úplne že taký tekuté, lebo je to Milky Toner. Strašne dobre sa to dáva na tvár a potom máte úplne že takú hebunku. Starí, tak nesedie mať vrásky, tak používajte SPF-ko. Toto je strašne dobré. Všetci, neviem či ho všetci chvália, ale je to od značky of Jason. Drahšie, ale toto je strašne dobré. Strašne rýchlo sa to vstriebáva do tej pleti. Ale to je jedno, aké máte SPF-ko. Ja mám ešte takéto od Nivei. Keď robíte ranú skincare, tak je strašne dobré používať SPF-ko. No je úplne jedno aké. Medzi mojimi top skincare produktmi je vazelina. Tam ako keby tí myhalnice nezväčšuje ako nejaké sérum, ale ona vám ich tak natáča. Dala som si ju aj na pery, je vlastne nejaká takáto. Pery je to strašne dobré a mega ju odporúčam. Tento produkt. Vlastne sprej a je to tiež od Biomi. Malo by sa to dávať iba ráno. To vám vlastne úplne tak osvieží pleť. Mne sa to už minulo, lebo ja som si to kúpila pred rokom. Teraz to mám iba vodu, ale ináč je to strašne dobré. Ja som si to normálne dávala a mala som úplne takú sviežu tvár. Tak. Môžem prejsť na voňavky. Top značka na voňavky je Sol de Janeiro. Možno si poviete, že je iba populárna, strašne dobrá a strašne cez deň drží. Najobľúbenejšia vôňa je 68, strašne krásne voní. Som bola v nejakom obchode, kde ju predávali, tak ja som si iba chcela skúsiť a skúsila som ju a bolo, že to mi tak nevoní. Ja som celý deň nad tým rozmýšľala, lebo celý deň som ju voňala a mala som ju na tej ruke a bolo to strašne cítiť. Toto Sol de Janeiro, toto Some Days in Rio. Je strašne krásne to voní. Toto Sol de Janeiro, oni celý deň držia. Toto sú moje top 2 voňavky. Môžeme sa teraz presunúť na bodycare. Začať šampónami. Ja som nedávno scrollovala na TikToku a videla som, že mi vyskakoval tento šampón od Balei. Stojí 1 alebo 2 €. Používala som ho a mala som po ňom úplne takú hebkú pleť. Odporúčam, toto je už moje tretie balenie. Som si niekde videla tento šampón, sprchový gel, od značky Dermacol a strašne krásne to voní ako nejaký jahodový cukrík, keď vám to nechá strašne peknú hebkú pleť. Keď nechcete, akože mňa strašne veľa šampón letelo, tak si kúpte takúto húbku. Som kúpila vtedy
asi som kúpila 4 za 1 euro. A vlastne vy tam dáte ten šampón, to sa takto proste rozmačka a dáte si to na celé telo, lebo keď si dávate ten šampón zvlášť, tak ho miniete strašne veľa. Top krémy na telo. Strašne dobrý je aj tento od Balei. Aj keď mega odporúčam aj body lotion Victoria's Secret, že strašne. Len teraz o to nemám. Vyzerá nejak takto. A keď chcete cez leto mať na sebe trblietky alebo chcete byť taká trblietavá, tak Victoria's Secret má tým najlepšie. Dobre to voní, strašne dobre to drží. A môj top krém na ruky je tento Raspberry Kiss, alebo od takej značky majú aj taký Brazilian. Strašne krásne to voní, aj drží, aj vám to robí také hebké ruky. Vráťme k tým sprcháčom. To Dove mydlo. To je teda nejaké kokosové, strašne krásne to voní. Vlastne keď chcete voňať dobre a voňať nejakou jednou voňou, tak sa držte tej jednej. Keď si kúpite takéto mydlo alebo nejaké, ak chcete voňať po kokose, tak si nedávajte napríklad nejaký, neviem, ovocný krém alebo niečo také, alebo nejakú voňavku strašne silnú. Strašne dobre to voní, strašne dobre sa s tým umýva, to si tiež dávam na tú húbku a zanechá vám to strašne peknú proste kožu alebo pleť na tele. Top 2, tento od Dove. Som niekde videla, že som zase scrollovala na TikToku a videla som, že tento, tak som ho chcela skúsiť a vážne strašne krásne voní a aj dobre drží. Najobľúbenejší dezodorant je tento značky Alvente. To je už asi moje 4. alebo 5. balenie. Je vlastne taký normálnejší, že on sa strieka proste takto je nejaký skincare alebo niečo, ale strašne krásne voní, strašne dobre drží a keď som bola na tábore, tak som ho furt používala. Môžeme prejsť na poslednú časť a to je hair care. Všetci chvália túto kefu, že je strašne dobrá, táto je na rovné brčkavé vlasy, husté. Všetci chvália, sú naozaj také dobré. Áno, sú. Som sa česala s takými tými kefami, kde sú proste také tí bodky, alebo proste kefa, kde máte tu také tí malé guličky, tak som zistila, že oni vám trhajú vlasy a tie guličky sa vám zasekávajú vo vlasoch. Takže najlepšie kefy sú takéto bez guličiek. Som si začala česať vlasy s touto kefou, tak o mnoho menej som im proste mala tých vlasov na tej kefe. Tak odporúčam. Je trochu dosť drahšia, stojí zase minus 16 alebo 15 eur, ale stojí za to. Mám tu teda moje 3 top obľúbené olejčeky na vlasy. Ako prvý je tento. Že vraj všetky veci od tejto značky Pantera sú strašne masné. Tento olejček nie, keď ho akože používate, že si nedávate neviem 6 pumpičiek. To je už moje 2. alebo 3. balenie. Vždy keď ho na sebe mám, tak vždy mi všetci chvália, že mi strašne dobre vonia vlasy. Mega odporúčam. Tento Night, neviem či je to olejček alebo nejaké sérum, ale je to strašne dobré, dáva sa to vlastne cez noc. Má to takú strašne dobrú konzistenciu, takú úplne takú milky, sa vám to strašne rýchlo vstrieba do vlasov a nemusíte si to dávať každú noc, ale iba niekedy. Strašne krásne to voní. Vždy keď sa ráno zobudím, tak mám mega pekné vlasy. Môj posledný olejček je tento. Vlastne nejaký bio olejček od Alvente s avokádom. Prečítala som si, že sa má dávať 1 pumpička a vážne sa má dávať. Strašne dobré, keď máte zničené konce na vlasoch